programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení. Absolvent po úspešnom absolvovaní získa maturitné vysvedčenie a aj výučný list súčasne. Počas štúdia sa žiaci učia samostatne pracovať na klasických konvenčných obrábacích strojoch a zariadeniach, vytvárať jednoduché riadiace programy pre CNC stroje s následným overením na simulátore. Pomocou CAM systémov vstúpiť do riadiaceho programu v riadiacom systéme stroja a vykonať potrebné úpravy z hľadiska geometrického tvaru súčiastky a technologických podmienok. Spracováva technické podklady, technické výkresy, technologické postupy, projekty, normy a tak ďalej, orientované na strojárskú výrobu, aj s pomocou CAD CAM systémov. V priebehu štúdia získa vedomosti a zručnosti v práci s riadiacím programom Heidenhain Sinumerik. V rámci počítačovej grafiky má vedomosti a zručnosti v práci s programom AutoCAD Inventor SolidWorks. Počítačová grafika, grafické systémy sa na našej škole vyučujú v každom strojárskom odbore. Učíme sa pracovať v programe AutoCAD a Inventor. Od tohto školského roka sme začali aj s programom SolidWorks. Kreslenie výkresov v týchto programoch a aj súčasťou našej praktickej maturitnej skúšky. Žiaci, ktorí majú záujem, môžu počas štúdia získať certifikát od Autodesk Akadémie vo vybranom programe. Osobne si myslím, že práca v týchto programoch je veľmi zaujímavá a viem si predstaviť, že by som sa v budúcnosti mohol kreslením výkresov aj živiť. S programovaním CNC strojov začínam v 2. ročníku. Ako prvé som sa naučil programovať v GM kódoch, aby som si tak vedel predstaviť, o čo to programovanie vlastne je. Teraz sa učím programovať v programe Heidenhain a v 2. polroku začneme s programom Sinumerik. Už sa teším na 4. ročník, keď sa budeme učiť programovať zváracie roboty. Teraz ako tretiak sa učím základy v robotoch. Náš odbor programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení sa týka automatizácií, CNC strojov, robotov a manipulátorov. Je vhodný pre študentov aj dievčatá, ktorých zaujíma technika ako taká. Takže momentálne pracujem na tomto NC sústruhu a vyrábam súčiastku podľa technického výkresu. Väčšinu mladých ľudí baví práca na počítačoch, ktoré sú súčasťou aj CNC strojov. Je to zaujímavé štúdium a v budúcnosti nás čaká fyzicky nenáročná a dobre platená práca. Práve technicky zamerané školy majú na trhu práce veľkú šancu uspieť. Tento rok som sa na praxi naučil, ako robiť na frézovačke a teraz vám idem ukázať, ako urobiť malú súčiastku. Na hodinách sa učíme všetko o výrobe súčiastok, o ich grafickom zobrazení, technologickom postupe a tvorbe CNC programu. Na odbornom výcviku máme možnosť vyrobiť si aj výrobky podľa vlastného návrhu. To sú tabulové nožnice a ja idem práve odstrihnúť plech na rozmer 50 mm. Odborný výcvik prebieha v 1. ročníku v dielniach našej školy. Učíme sa tu základy merania, orysovania, ručného a strojového obrábania kovov a neskôr sa dostávame do firiem v blízkom okolí.